Čaute ľudia, vítam vás z nového videa. Dnes tu máme druhé Roblox video, že ideme si zahrať s mojim kamarátom. Počkajte, nakoniec sme to tak vyriešili. Počkajte, som kúkal moje šorty. Čiže máme to tu. Čau, kamu. No, čakám. No, čiže my sme sa už tu pripravili, lebo počkajte, idem si po moje hodinky, lebo cez moje hodinky voláme. No, kde som si ich žiadal? Mami? Nevieš, kde mám hodinky? Aha. Tak som si nakoniec zabudol hodinky. Kde sú? Aha. No dobre, už máme ich tu. Už som tu. Yes! No dobra, keby mi náhodou volal. Tak už sme tu, už robí oheň. Marta, ty sa stará oheň, ja sa idem kuchnú na dačo. Koľko metrov toto je od nás? No. Tu ten je. OK. Čo on je týmto smerom. Ja vím. Oh! No, či ja idem do tejto budky, či čo to je tady budka? Sa smeje. Teraz možno budem trošku hlasnejšie hovoriť. Dúfam, že on sa postará o oheň. Lebo už ako vidím, tá už má málo. Ja som tu. Donesem baterku. 2 baterky zoberiem. Počkajte, dám jednu si tu. Tak. Nie, ja ju tak zoberiem. Opäť. Čo tu ešte také? Hop, to berem. A berem. Nie, stará sa oheň. Pane Bože. Stará sa. No, hej, dobrý si človek. A keby dačo mám baterku, hej. No, ty si dobrý človek. Hop, toto dáme do ohňa. Toto dáme tu. Ideme za Marekom. Tu je taký hrob. Aha, tu je toto. Nie, to neberiem. Ja otváram česku, hej. Otváram. Čo tu bude? Ja mám... Kde si? A tam už on pošiel. No. Kde je tam ten? Ten nedobrák. Sa bojím. Ale ja mám bateriočku. Čo to bolo? Nie? Tam si ty. Choď preč. Nie, to nefunguje. No, už uteká. To je fajne pri ohničku. A môj kamarát Marek teraz nevie, že my natáčame videjko asi, ale sme mu hovorili, že budeme natáčať videjko. Ale dal som si zlepšil tú kvalitu, že mi to už lepšie bude hrať. Čiže uvidíte, ako ja budem z môjho pohľadu hrať. To už aj lepšia grafika. Všetko som si tu vylepšil.
som mal také problémy, no prepáčte. Pozeraj, kúkaj. No. A cukierku mám kosítku a mám baterku. No, to čo kúkaš? No, čo kúkaš? A ja mám baterku. On má pištol. Mami, nepočula si, nie? Ako kričím. Dobre, to je v pohode. Tam je taká huba. Víla. Čo to je? Čo to je? Peniaze? To je... Hej, zoberám to. Marek, máme tu takú vec. No, idem to do toho tu dať. Jupi, Marek, daj tu drevo. Dobrý si chlapeček. Toto. Nemáme pe dreva. Ty si urobil. Ako fakt. Čo vykraftil? Pane, pozor. Ja mám malo hangru. Dobrý. Ešte drevo. No. Ja si ulovím dačo. Pani. Ja som hladný. Ale bralíte nie, hej. To iba v hre som hladný. No bo mám malo hangru. On sa tak pohybuje, to sa mi nepáči. Ja si zoberiem, si to spápam. Marek, daj to tu tie dreva. Počkaj, to je tá mapa. A tu ju máme. A zatiaľ vidím iba seba. Tu je taká česká. Ja aj v tom domčeku viem. Ale ľudia, keď ja zomrem, je to vaša vina, nie? Srandu si robím. Počkajte. Jeden život pre nás dvoch, jeden odber. Jeden zničen... Akože fakt? Mami, veď ja to mám. No, tak nič. Bude to trošku také dlhšie videjko ako predtým, ale ok. Ty na čo si tam išiel? A ešte v noci? Onedili, no. Ty pána. Možno mňa nebudete počuť, ale ja budem sa snažiť hlasnejšie hovoriť, že by ste to všetko počuli. Ja to tento neviem, čo urobil teraz, ale ja nemám žiadnu pištole, keby dáčo. A mám malú hangru. Tak toto ti hovorím. Že si noob. Že si noobák. Dobre, to si nepočul, hej? Kde sú tí modoravci? Má lepšiu zekeru. Á, tak nie. Sorry, bro. Hop, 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 poďte. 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 Ja sa tu zatiaľ kúchnem.
No už tu si to vylepšujeme. Prepáčte, že som bol chvíľu ticho, ale neviem, som taký zvyknutý byť ticho, ako keby stream bol. Čiže možno budem takedy ticho. Kúkať, čo som vykraftil, keby pršalo. Zubková vila! Zubková vila! To je zubková vila, to není vila, to je zubková vila. Čau, zubková vila. To neviem čo je, lebo sa mi to neobrazuje. Alóky, čo tam zase robíš ty? Marek. Čo také? Ja by som išla moje prvé detko za... Kostol! Marek, pomôž mi, prosím. O, peňažky. Poď. Marek, poď za mnou. Marek. Vy. Počkajte, ja mu napíšem do chatu. Počkať. Poď. Napíšem poď. Ty pána. Za toto. Čakajte, čo je tam? Studňa. Marek. Poď za mnou, prosím. No. Marek? On sa odpojil. Čiže na dnešné video by to bolo všetko. Možno uvidíte ešte dnes také video a zatiaľ čaute.